Poznáš ten pocit, keď v noci nemôžeš spať? Keď sa pozeráš do stropu a myšlienky ti behajú ako splašené kone? Bojíme sa o budúcnosť, o peniaze, o rodinu. Máme pocit, že ak nemáme plný účet alebo všetko pod kontrolou, náš život sa zrúti. Ale čo ak je to celé inak? Čo ak tá neistota, ktorú cítiš, nie je trest, ale pozvánka na lekciu lietania? Často sa pýtame, Bože, prečo ja? Prečo mám tak málo? Prečo sa mi to deje? Mnoho ľudí si myslí, že veriaci človek musí byť vždy bohatý. Ale kráľ Dávid v Žalme 37, verš 25 hovorí niečo iné. Hovorí toto. Bol som mladý a zostarel som, ale nevidel som spravodlivého opusteného, ani jeho deti žobrať o chlieb. Všimni si to slovo. Opusteného. Boh nesľubuje luxus. Sľubuje, že ťa nenechá padnúť na dno. Rabínska múdrosť dokonca hovorí, že chudoba skúša telo, ale bohatstvo skúša dušu. Ak máš teraz málo, možno práve prechádzaš základným výcvikom dôvery. Prečo nám Boh berie naše istoty? Biblia na to používa jeden z najkrajších obrazov. V 5. knihe Mojžišovej, v kapitole 32, sa píše o Bohu toto. Ako orol bdie nad svojím hniezdom a nad mláďaťom sa vznáša, rozprestrie krídla, zachytí ho a nesie na perutiach, tento obraz nie je len vymyslená bájka. Mojžiš, ktorý toto písal, žil v prírode 40 rokov a veľmi dobre poznal správanie dravcov. A ornitológovia dnes potvrdzujú, že orlie učenie lietania funguje presne takto. Na princípe diskomfortu. Keď mláďatá podrastú, rodičia prestanú hniezdo vystielať mäkkým páperím. Začnú tú mäkkú výstielku vyhadzovať von. Hniezdo sa zrazu stáva pichľavým. Trčia z neho konáre, je nepohodlné, tlačí. A potom príde to najťažšie. Vystrčenie. Áno, orly doslova nútia mladé opustiť hniezdo. To mláďa padá a má strach. Myslí si, že je koniec. Ale orol ho nenechá rozbiť sa. Písmo hovorí, že Boh ho berie a nesie na letkách. Rodič podletí pod mláďa, zachytí ho na svoje krídla a vyniesie ho hore. Táto metafora sedí dokonale aj na náš život. Aby sme sa naučili lietať, teda skutočne dôverovať, musí nám Boh niekedy najprv zobrať mäkkú výstelku. Musí zobrať naše falošné istoty. Prečo? Lebo inak by sme tam ostali navždy a duchovne zhnili. On nás chce naučiť, že nás nesú jeho krídla, nie naše peniaze. Kapitola 6. Svedectvo, keď chýbalo 300 eur. A toto nie je len teória. Mňa Boh učil tejto dôvere v oblasti financií dlhé roky. Pamätám si jednu situáciu. Bola som uprostred krízy a potrebovala som zaplatiť účty. Chýbalo mi presne 300 eur. Modlila som sa, ale rozhodla som sa, že o tejto potrebe nepoviem nikomu z ľudí, len Bohu. A zrazu mi pípla SMS. Na účet mi nabehlo 300 eur od mojej blízkej priateľky. Okamžite som jej volala, či sa nepomýlila. A ona mi povedala, nie, nepomýlila som sa. To je 300 eur od Boha pre teba. Modlila som sa a on mi jasne povedal, že ti mám poslať tieto peniaze. Vtedy som to pochopila. Orol ma chytil. Presne ako to mláďa, ktoré sa rúti do prázdna, ma Boh nenechal dopadnúť. Podletel ma a v poslednej chvíli bezpečne zachytil na svoje krídla. A presne preto, keď Ježiš učil učeníkov modliť sa, nezačal prosbou o milióny. Povedal jednoducho, chlieb náš každodenný daj nám dnes. Prečo taká jednoduchá vec? Lebo Boh nás učí lietať každý jeden deň. Nechce, aby sme mali zásoby na 100 rokov a zabudli na neho. Chce, aby sme každé ráno vstali s dôverou. Otče, dnes sa o mňa postaráš ty. Ak sa ti dnes trasie zem pod nohami, neznamená to, že ťa Boh opustil. Možno práve teraz cítiš tie trne v hniezde. Neutekaj v panike. Prorok Izaiáš v 28. kapitole hovorí jasne, kto verí, nebude zahanbený. V hebrejčine to znamená nebude v zmätku, neutečie. Prečo? Lebo vie, že pod ním sú krídla Všemohúceho a na týchto krídlach sa dá konečne pokojne spať. Je to miesto, kde strach stráca svoju moc a kde tvoja duša, unavená z lietania a pádov, konečne nachádza svoj skutočný domov v jeho prítomnosti.
Je to spánok dieťaťa, ktoré vie, že kým ho otec drží, nič zlé sa mu nestane.